fotopasu. Ale nekydne ti to. Necháme fotopasu. Poď. Poď, musíme kmúchať. Pozri sa na teba, nemám to kľúčka. Má tupý chvost. Nezhodil mobil? Nie, nezhodil. Musíme to nechať natočené. Dúfam, že fotopasce zafunguje. Fakt vliezla do nory? Ja som ju videl. Vliezla do nory? Tak to tam vliezol. Aha, čo tu je? To je malá váška. To je hniezdo. Počkaj. Daj nohu. Aha. Ja napadlo to strpať. Nie, to nie je nám toto. Nedostiahnem to. Ukáž, skúsim. To nedotiahneš. Je tu hlava. To je iná. Ježiš, máme tu natočené. Je tam užovka. Fakt? Ale to je iná. Ona má širšiu. No a nemá zakalené oči. No. Ale chytíme aj túto. Toto je určite A samec. teraz. No. Ježiš, to je kúkuť. To mi pošleš. Áno. To bude dobré video. To prírodovedy doneseme. Áno. Stiahneš to na USB kľúč a budeme to premietať, že samec jak stráži hniezdo. Ale musíme vymazať tú časť, jak sa tam rýpeme. Ty kokšo, ale tam som nečakal teda. Prejdete mravec po ruke mimochodom. Naša fotopas zafungovala. Toho samca chytíme. Takže keď tu má hlavu, počkaj, pozor. Čakaj. Čo? Rezu ti po kamere mimochodom chorobáci. Si nevadí? Máme ho hlavne natočené. Ja to nejak stiahnem na počítač, vymažem zvuk a dám tam nejaké titulky a spravím z toho niečo. Alebo nahráme, že sám urobíme dokument užovky. Urobíme užovký dokument a nahráme na to hlas, že toto sú zábery z fotopasce umiestnené v nore, kde údajne videli užovku. Podľa mňa tam niečo strážia, sú to vajíčka. Ale počkaj, ideme si zistiť informácie o užovkách rodičovstvo. Michal, ty to stráž. OK. Daj mi pre istotu si... Daj mi pre istotu sieťku a ja si zoberem hák. Aha, toto je ako hák. Vieme, kde má noru. Podľa mňa... Tuto sa chystá. Tam užovkoro. Užovka obojková. Užovka obojková. Že natáčame 4 minúty. Mám tam strčiť paličku? Ja to zostriham, tú hlavu. Užovka obojkové obrázky. A ona nevyleze. Vieš prečo? Lebo stráži.
Ale výrazy náhrady. Čo? Nerozkrývaj to, veď to zožere mobil. Nezožere. Nič o starosti tu není. Nie, napíš len užovka a informácie. Čo keď tam má v tej nore aj zvlečky? Nestrkaj tam nič. Počkaj. Nemôže tam vidieť tvoja ruka. Není tam asi? Čakať. Podraždila, aby vyliezla. Nič tam. Není tam. Je, aha. Čo? Hlava. Kde? Počkaj, pozor. Áno, tak tu je tá mrcha. Stačilo len paličku. Tak tu je tá mrška. Dajte jej pokojne vás nekusne. Nekusne, oni nekúši, sú pokojné. Nechajú. Ale lezú po tebe mravci. Nechajme ju už. Fotopas sa urobí svoje. A tie zábery ja vymažem všetko, zostriham to a také palice a potom to môžeme pustiť ako projekt, že sme vytvorili dokument o užovke. Dobre, ale hodilo by sa nám. Vidíš tam tú žovku? Nie. Zaliezme tam. A nedávaj tam hlavu ani nič. Už vieme, kde má hniezdo. Stačí len paličkou tam počúkať, ona sa podráždi a ide prekontrolovať. Nechajme to, fotopasca to zaznamená. No nezaznamená, lebo ju nikto nepodráždi. To len samca, keby liezol dovnútra. Ale však toto je samec. Lebo tá predtým nemala hemipenisy. Takže to musela byť... Je tam. Čo? Nechajú. Ideme odstup. Dávaj. Počkaj, ja sa chcem pozrieť. Áno, vidím jej hlavu. Počkaj, nie. Nepozeraj sa. Odstup musíme. Nie, poď sem. Fotopas sa urobí svoje, nechajú, kým vykúkne aspoň hlava. Nechal si normálne, áno, teraz videl som ju. Videl som jej hlavu cez kameru. Ja som videl tam. Ona iba vykúkla a počkaj, Michal. Počkaj, pozor. Ty ho vidíš? Počkaj, Michal, pozor. Nie, tak. Zaliez. Fotopas sa to vyrieši, Michal. Chvíľku jej dejme priestor. Ale nie je chvíľku. Musíme sa blížiť. Fotopas sa urobí svoje, nechajme to. Fotopas sa... Ja to stiahnem do počítača a nemôže tam vidieť tvár. A nemôže tam byť ani náš zvuk. Ale ty budeš môj istič? A ja dám My tu máme natočiť. Lebo nic. Je tu. Pozri sa, vidíš ju? To je tá druhá. Krásna. Samec. Však ju na fote. Však máme tu na kamere. No úžasné. Ty kokos. My to chceme ako školný dokument. Ja ho chytím.
Ty brďo, tá je ale obrovská. Pozor, pozor. Toto je